Obľúbená show Všetko, čo mám rád je späť a začíname naozaj z kopca. Už zajtra privítajú Štefan Skorúcený a Ondrej Kandrač hostí, s ktorými mala čo robiť aj moja kolegyňa Martina Štefánková. Nie tak veľmi, len tak málo, aby sa jej nič nestalo. Tento raz však bude Všetko, čo mám rád, trocha iné ako ostatné. Hosťom už v sobotu bude Števko Skrúcený, no a celé to bude pod taktovkou jeho azda najlepších kamarátov, Pala Topolského a Rastia Piška. A tak som šla rovno na vec. Čo všetko majú radi páni? Jo, to tak dlhú reláciu nemáte. Najradšej mám spánok v poslednom čase. A v spánku sa mi sníva Všetko, čo mám rád. Kamaráti sa ale zhodujú v jednej veci. Ja si myslím, že to je bezprostredné, lebo to máte pravdu, netreba sa na nič pripravať. To v podstate to už sú roky, čo my sa poznáme, tak za ten čas sa to toľko nazbieralo, že zopakujem tú vetu, taká dlhá relácia ešte nie je. Áno, tam je problém vybrať to, čo nepovedať. Pretože keby sme začali rozprávať, tak to by bol veľký problém. Napokon sme sa odpovede, čo všetko majú radi, dočkali. Ja občas som naozaj veľmi rád sám. Tak nevydržím dlho, ale mám také chvíľky, kedy som rád, že teda nemusím na nič, na nikoho reagovať. Len tak si rozmýšľam o ničom. Obľúbený humorista kamarátovi zakontroval. Počúvajte. Ja som tiež veľmi rád ticho, ale keď je už dlho ticho, tak neváham a pokojne sa porozprávam sám so sebou, niekedy aj na ulici, a suseda mi minule vravila, že ty sa rozprávaš sám so sebou. Hovorím, no áno, ale ja sa nerozprávam s hociakým idiotom. A občas sa niekedy so sebou aj pohádaš? Ale vždy sa dohodnem, to je šťastie, lebo neviem, ako by som to dokázal. Vy sa stále hádate, ale vždy sa dohodnete. Je to taká príjemná schizofrénia. A tento tandem si nenechajte újsť už zajtra večer. Martina Štefánková, televízia.